Kaštieľ v Holíči, národná kultúrna pamiatka, je symbolom nášho mesta a naši občania by mali byť nám právom hrdí. Záujem o tento pôvodne renesančný zámok je stále veľký a pri nedávnom dni otvorených dverí, z ktorého sme v minulom žurnáli priniesli reportáž, navštívilo Kaštieľ v Holíči nečakane veľký počet návštevníkov. Mnohí však po prehliadke boli sklamaní. Interiéry sú v značne zanedbanom stave, jedna z najzachovalejších miestností, čínska sála, bola uzavretá a tak návštevníkovi prišlo i ľúto, že s touto historickou pamiatkou sa už dávnejšie nič nerobí na jej obnovu. S otázkou, ako by si predstavovali využitie priestorov holíckeho kaštieľa, sme vyšli do ulic mesta a v rámci ankety oslovili našich občanov. Ako si predstavujete využitie nášho holíckeho kaštieľa? No tak, neviem, ale hlavne by mal byť pre verejnosť, ale je to asi otázka peňazí, takže asi to tak skoro nebude. No, aspoň park by sa využil hlavne pre deti a pre mesto. No, už vnútrajšok, záleží od financií asi. Ďakujem za rozhovor. No tak ja by som ho využil tak, že bych z toho spravil nejaké buď rekreačné centrum, hotel alebo také niečo, že nech to tam zase tak nestojí, lebo je to škoda. No tak dal by sa využiť treba MNV, svadobná sieň, ľudová škola umenia by sa tam dala, reštaurácie, svadby, hlavne teda okolie zámku, jak park, prechádzky, to tu chýba. No tak myslím si, že by sa naozaj mala činnosť, aká v súčasnej dobe je, zmeniť, pretože je to absolútne nevyužité a keď to ešte takto niekoľko rokov bude pokračovať, tak vlastne z toho zámku naozaj vznikne už iba nejaká zrúcenina, ktorá viac menej nebude nikomu slúžiť. Tak keby sa našiel nejaký sponzor, ktorý by do toho častočne investoval, tak vlastne by si sa to mohlo využiť pre mesto a pre mnohých ľudí. No, predstava by bola taká, aby sa využil holícky kaštieľ pre potreby spoločenských organizácií, aby sa tam presťahoval obecný mestský úrad, mohla by tam byť obradná sieň, nejaká reštaurácia, malý hotelík, využiť plochu okolo holíckeho zámku na tenisové kurty, pre jazdecký klub, ktorý tam už momentálne je, alebo zlúčiť jazdecký klub, pretože Maria Terezia tam využívala tieto priestory na kone a približí to čo najviac ľuďom. Máte nejakú predstavu, ako by sa dal využiť náš kaštieľ? Dalo by sa využiť, dalo. No tak myslím, keby nejaké hry, golfové hrysko, keby tam bolo nejaké tenisové kurty a tak, no tak však ja myslím, že bola by možnosť. No tak treba to využiť, aby aj mladí mali kde chodiť, aby sa mali čím zabaviť, aby nemuseli nejaké vylomeniny robiť, samozrejme. No tak v prvom rade by mal slúžiť ľuďom. Mnohí to tak cítia. Kedysi tu bol taký projekt areálu zdravia, ale neviem, či je to možné realizovať práve v objekte toho kaštieľa. Bolo by to krásne a ideálne. Samozrejme, je na to treba asi veľa prostriedkov, ale ten účel, ktorý by to splnilo, by bol k nezaplateniu. Dobre, ďakujem vám za rozhovor. O vyjadrenie k celej problematike súčasnosti i budúcnosti kaštieľa v Holíči sme požiadali aj zástupcu akciovej spoločnosti Vivar Invest, pána magistra Vladimíra Petroviča. Aká je v súčasnosti situácia s rekonštrukciou holíckeho kaštieľa? Tak v súčasnosti je pred podpisom zmluva, ktorá by nadväzovala na dokončenú štúdiu o využití holíckeho kaštieľa. Je to zmluva o vykonávacích projektoch na rekonštrukciu tohto kaštieľa. Bohužiaľ, všetko to stojí na financiách. Popri tom robíme, dokončujeme prieskumy, ktoré v podstate vykonávajú odborné týmy reštaurátorov. Jednak je to čínska sála, jednak je to kaplnka. V čínskej sále teraz v polovici septembra by mala nastúpiť skupina reštaurátorov, ktorí by mali dokončiť reštaurátorské prieskumy celého interiéru čínskej sály. Kedy sa návštevníci dočkajú už roky očakávaného otvorenia a sprístupnenia obnoveného holíckeho kaštieľa Holíč? No, ja osobne by som bol veľmi rád, aby to bolo čo najskôr, ale bohužiaľ ekonomická situácia je taká, že momentálne postupujeme veľmi pomaly. Okrem tých reštaurátorských prieskumov a údržby areálu, v
podstate stojíme, ale verím tomu, že v najbližšej dobe sa situácia zmení a budeme môcť investovať na rekonštrukciu kaštieľa tak, ako bolo počítané, v priemere ročne 50 až 70 miliónov korún, čo vychádza, že by tá doba rekonštrukcie bola maximálne tých 8 rokov.